Dobrý deň, vítam vás v prvej časti Let's Play nahrávanie prežitie v prírode. Ako prvé, čo spravíme, je naťažíme si drevo, možno hneď si dobre ten bambus, aby sme mali čo si vypestovať a zjesť. Je to single player, takže nahrávame stále. Prvé si spravíme aj drevený klub, alebo prvé si postavíme dom a až tak budeme si stávať vlastne potom robíme si až potom klúmpač, tak dom budeme mať. Dom budeme si robiť z spracovaného dreva. Je to let's play, takže videa sa budú dávať na YouTube každý deň. Drevo si spracujeme. Postavíme si nejaký maličký dom. Tam hore. Do popisu videa budem dávať na môj Skype. Takže môžete kľudne písať. Môžete dávať všelijaké otázky, keď máte záujem o nahrávanie, kľudne píšte. Alebo do komentov, dajte mi lajky, odbery, všeličo. Zdieľajte moje videá. Je to vôbec nevadí. Veľmi šťastný, keď to budem všetko. Došlo na drevo, takže musíme ísť si pomaly. To prvý diel. Chcel by som natáčať čo najviac, koľko ma bude baviť. Takže neviem presne koľko a dokedy to bude natáčať. Potom asi sa ku mne pridá aj Sprite, na to potom budeme nahrávať na mači servery. Tiež prežitie v prírode, ale to už bude zase nové. Server aj bude na 1.4, takže možno bude aj normálne urobený server bez hámača, možno ešte niečo iné spôsob povedať. Záhradku si budeme robiť až možno v druhej časti, určite dnes už. Na budúce si spravíme aj krúmpač, sekierku a lopatu. Budeme ťažiť drevo, kamene a hlínu. A piesok bude nám dobrý na to, aby sme si mohli vyrobiť svoj dom, čo nám ho strašne uvoľní. Ak máte hociaké otázky, kľudne píšte, čo sa toho som hovoril, alebo v popise je Skype, takže mi napíšte tam.
urobimy sobie w rejonie podłogu. Nie urobię cały domu, bo nie mam szans tej podróżować. A w budówce częściej sobie ukażemy, jak to krumka, żłopa, sąsiedów, to ja się zawrócił. Ciao, ciao.